Takže čaute, tu je Kolombo a moja sestra. Čaute. A vítame vás u tohto ranného vlogu. A natáčame ho asi o 5 ráno. Tak, možno budeme trošku potichšie, ale však to nevá. No, čo by si chcel povedať? Ty počkaj, takto. A je tu tma, takže lampou svietíme. Tak, Jak sa... ja neviem. Čiže zase budeme robiť to? Budeme robiť aj ranné vlogy. To čo je? Že ich budeme takto ráno robiť. Ha? A moc si nezvykaj na počítač. Ale na vlogisky. Tak a... čo by sme teraz chceli prebrať? Počkaj ešte raz. Som zabudol. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Počkaj. Jak sa to volalo? Dobré ráno, lepšie ráno. Presne. Tak, počkaj, ale mňa tam není vidieť. Ani na. Tak. Musíme sa to takto. Ozaj. Tak a dneska by sme čo chceli prebrať? Budem svietiť. Neviem. No, ani ja. Na čo to svietíš? Svetešia. Tak. Sestra mi tu už od včerajška hovorí, že prestan, keď túto lampu sestrinu, tak to rúžovú, mám od včerajška zapatú a mám ju takto nad hlavu, takto, tak vždycky mi hovorí, že jej to vypálí očný zrak. Ale áno, však to je silné svetlo. Tak a to prečo sa zhora? vyprávame o tom. A takto zhora? Poďme na inší vlog. Toto nemá význam. Čo by sme prebrali? Čakaj. To. Dneska je nedeľa, takže či sobota. Natáčame to v sobotu, dneska sa do školy nejde. Konečne. Takže dúfam, že si pozriete naše video. Konečne sa do tej školy nejde. Nie, ako sem prečo to takto? natáčame. Ne. Vypálí mi to očný zrak. Hej, a prečo nenatáčame v ľahkej hry, alebo čo, jak druhý? To sa musíme ešte stáhnuť tí programy. Nie, robí Potom sme tu takto nudné. To musí byť takto, takto. By nás bolo pekné vidieť. Tak a... Zase prší. Neprší, je len tak. Prší. Prší. Neprší, stavíme sa o facku, ja sa pozriem. No tak choď. Sestra sa ide pozrieť, takže 5 sekúnd pre mňa. Poď sem, daj líco, prosím ťa. Čo? Daj líco. Jaké, na čo? Ne? Čo? A ty ideš z druhej? To sa zdá, že nie. Au, však ja tam mám ruku, pozri. Dobre, už sa nefackujme. Tak, už sa nefackujme, poďme... Posúvaj sa, jak ty si rozprával. Tak a poďme prebrať. Dobre. Zapoj to. Počkajte chvíľu. Nie to. Tu. Aj to. Počkaj. Tak. A už poďme klinne si sednúť. Tak, preberieme čo. Dneska som vstal tak o 3 ráno. Pozeral som, nič nebolo v telke, som pozeral Z-kom. A vôbec nič. Žiadny SpongeBob, žiadny neviem čo. Teda SpongeBob. Potom som tam pozeral. Ticho. Zase.
Tak a už by sme mali volať poriadne prebrať. Už to natáčame 5 minút, tak už by sme mohli volať čo normálne prebrať. Ja už som to preberala, ty ma nepustíš. Tak, som pozeral ten televízor a nič tam nebolo. Nič. Ani fotbal, ani nič. Že až keď si ty došla, tak tam hrali Transformery, ale to ma moc nebavilo. Kebyže to je film, tak to áno. Som nezdravý trochu, aj sestra. Dobre. Dobre. Vieme, že si nezdravá. Dobre. Tak a... Toto je nové video asi po 300 rokoch a určite si ho nikto nepozrie. Chcete vedieť, ako sa zapletajú tieto kvetinkové alebo páskované náramky? Tak si nás pozrite a budeme natáčať aj tak. Ty si ozaj prostá. Tak ja nechcem. Tak ja... Čo by sme ešte prebrali? Počkať, hry, aké budeme natáčať. Tak určite Minecraft, Fifu. A teraz ja. My budeme mafiny natáčať, také Barbínu. Čo? Tam si rozkazujú, že čo chcú a 3 Barbíny oblíkať. What? Potom idem na psíka, tam ho Barbínka oblieva z vodu. Potom ideme na SpongeBob. Potom ideme na Monster. A teraz ty si vyberli. Tak. No, určite budeme točiť Minecraft, Fifu. Počkaj, stoj, ja chcem čo dôležité. Počkaj. Fifu World. Za chvíľku budem mať 12. Tak. Počkaj, určite tie hry. Stoj chvíľu, prosím. Asi Tanky Online, ale to asi moc nie. Adriánko tu má, keď ideme natáčať, tak tu má fotku, pozrite si to, že tam má také dievčatko, on je strašné, to nezabúchnutý, dobre. Mero, vypáli mi to, čo je. Dobre, tak to pozrite. A rýchlo, môže to ide aj zmeniť, takže rýchlo si to pozrite aj naše video, čo tam hovoríme. Tak, dobre. To bola moja sprostá sestra a môžeme pokračovať, takže no a tie hry, čo som chcel natáčať, tak ne, tak